Marca v útorok sú stredoškolské prázdniny, takže pozývame aj nových ľudí, ktorí pôjdu na budúci rok na vysokú školu. A hlavne pozývame všetkých vysokoškolákov na jednu základnú party, ktorú nesmie vynechať ani jeden košický vysokoškolák. Jedlička. Jedlička, ako vždy, úžasná party, úžasní ľudia, úžasný All for Events, ktorý to organizuje. Takže všetci, ktorí ste na intrákoch v Košiciach, v útorok sa vidíme na jedličke, supportuje ma Robin, Bongoman Alice, hore bude hrať foley, chilloutové alebo chillhouseové soundy, samozrejme ľudová hudba, neviem čo ešte všetko, ale ja vás chcem pozvať špeciálne na náš elektronický stage, ktorý ako vždy je najviac naplnený a je tam úžasná atmosféra a naposledy sme spravili strašnú zverinu, takže v útorok si priprav Flower Power záležitosti, pretože toto je tematika 70. roky. Jedlička, DJ EKG vás pozdravuje a teším sa, košickí vysokoškoláci, útorok, serus.